každý ideál nese svoje obete. A myslíte, že ľudstvo ako by vyzeralo bez tých ľudí, čo nemajú odvahu? Chceme túto krízy riešiť ústavne, demokraticky. On neprežil život ako triedny boj niekoho proti niekomu. On prežil život ako hľadanie sociálne spravodlivej spoločnosti a tá moc mala slúžiť k tomu ako prostriedok. Že to bol veľmi statočný, možno povedať najstatočnejší slovenský politik. Obidvaja rodičia sú typický exemplárny príklad toho, čo sa dialo na Slovensku koncom 19. a na prelome 20. storočia. To jest, odišli za prácou do sveta. Štefan Dubček sa vysťahoval pred prvou svetovou vojnou za prácou do Ameriky. Tam sa oženil s občiankou, ktorá pochádzala z Uhrovca. Od začiatku ich priťahovala spoločenská činnosť. Odišli vlastne za prácou a mali vysnívaný taký model spokojného rodinného života. Išlo im teda o jednoznačne stabilitu práce a o taký bežný životný štandard. Alexander Dubček ich nazýva, že splodili ma dvaja Rojkovia. V 21. roku sa vracal z Ameriky domov, keď vznikala Československá republika. A vracal sa už ako s manželkou Pavlínou, keď sa v Amerike s ňou oženil, so 4-ročným synom Juliom. A pani Dubčeková bola v 7. mesiaci. Vo svojom lone niesla budúceho Alexandra Dubčeka. A v 68. roku, keď sa stal generálnym tajomníkom Alexander Dubček, tak vtedajší prezident Johnson v ďakovnom liste mu napísal takú vetu. Aká škoda, pán Dubček, že vaša rodina neostala aspoň 2 mesiace ešte v Amerike a boli by ste sa narodili ako občan Spojených štátov amerických. Vrátili sa do Uhrovca, do rodnej dediny a farár ich umiestnil do budovy, v ktorej sa narodil Ľudovít Štúr. A v tej istej miestnosti sa aj narodil Alexander Dubček. Starý Dubček bol prekvapený touto situáciou, ktorá tu prišla, nastala. Tu bola veľká hospodárska kríza pri vzniku republiky. Bolo ohromné množstvo nezamestnaných. Vtedy sa zoznámil s komunistickým agitátorom, ktorý tvrdil, že v dôsledku bolševickej revolúcie, októbrovej veľkej, ako sa vtedy nazývala, je v Rusku dosť pôdy, dosť práce, len treba chcieť robiť. Založilo sa k tomu času družstvo Interhelpo pre zahraničných robotníkov, ktorí chceli pomáhať, ako sa hovorilo, ruskej revolúcii a proletariátu. Všetci predali svoje imanie drobné, čo mali, nakúpili si prístroje, poľnohospodárske rôzne náradia. S prvým transportom v 25. roku išla rodina Dubčeková, manželka Pavlína, otec Štefan, Julius syn, už 6-7-ročný a 4-ročný Alexander Dubček. Cesta do toho Ruska, a keď im ruská vláda vybrala túto Kirgíziu, trvala mesiac. Keď prišli po mesiaci do mesta Pišpek, kde bola postavená železnica rok predtým, tak boli veľmi prekvapení. Holá step, Kirgízi na koňoch, na ťavách, žili kočovným životom. 95% kirgizského národa nevedelo čítať a písať. A do tohto prišli Čechoslováci, ktorí viezli nákladné auto
viedli stroje na prvú elektráreň. Ale toto už viem aj priamo z jeho otca, ktorý mi to hovoril pri pohárku vínach, že keď sme tam prišli, no bolo nás tam, ja neviem koľko, počte či 300, lebo viacej, ale bolo potrebné sa ubytovať. A nič iné nebolo im poskytnuté, len stará maštal po kozákoch. Išli bez lekára a prvý rok im zomrelo 30 detí. Všetky deti do 1 roku pomreli na dizentériu a maláriu. Malý Alexander tam prežil základnú školu. Prvým učiteľom bol Čech, ale v škole boli Maďari, Nemci, Ukrajinci, Slováci a Česi. Spomína, že to bola prekrásna príroda, detské hry. Pravda, oni to vnímali trochu ináč. Hoci už tam začína vnímať prvé symptómy toho režimu, do ktorého prišli. Prvý taký otraz nastal v 30 rokoch. Keď Stalin robil násilnú kolektivizáciu, keď likvidovali bohatých roľníkov na Ukrajine, všetko vyvážali na Sibír a čas išla aj do tejto Kyrgyzie. Na železničnú stanicu prichádzali plné vagóny Ukrajincov, mnohí už mŕtvi, napuchnutými telami. A zohnali deti zo škôl, aby to šli čistiť. A vtedy Dubček videl aj prvé mŕtvoly, všetko. Toto za ňo strašne, ako mladého chlapca, raz zarezonovalo. V 30. rokoch v Sovietskom zväze vrcholili politické procesy a represie spojené s metódami kultu osobnosti Stalina. V Pišpeku sa nezdržali dlho. V roku 1933 prišla informácia, že v Nižnom Novgorode začnú americké firmy vyrábať autá. A samozrejme, že potrebovali tam ľudí rôzneho typu, jednak čo do profesie a potom aj čo do znalosti jazyka. A toto jedno i druhé starý Dubček mal. Tam robil aj školu, strednú školu, ale on tam žil medzi Američanmi. On žil medzi Američanmi, s Američanmi sa kamarátil, hrali fotbal. Tí Američania mali tam v tom mestečku, ktorým ruská vláda vytvorila, mali svoju školu, mali svoj kostol, mali svoje obchody, toto všetko. A v tomto prostredí tento Dubček žil. Niekoľkým kamarátom zo školy zmizli rodičia. Ničoho, nič to, pravda, zatýkalo sa a videli, že sa dejú veľké skrivodlivosti. Čiže na jednej strane to bola rodinné prostredie, v ktorom žil, ktoré hľadali prácu. To bola komunita, ktorá chcela sociálnu spravodlivosť. Debaty o tom počúval od rodičov. Na druhej strane je vystavený konfrontácii s takýmito nepríjemnými antihumánnymi javmi, ktoré vidí vo svojom okolí. A tu sa niekde formuje jeho hodnotový vzorec, jeho vzťah k životu. Julius, ktorý bol hodne taký živý chlapec za rozdiel Alexandra a trochu taký vitálny a taký beťár, pobil s jedným ruským chlapcom. A bol to syn funkcionára a on ho dobre vytrepal. No ale teraz hrozilo, že mladého syna zavrú. Tak starý Dubček rozhodol, povedal žene, ver ho a choďte domov. A oni tak nejako odišli odtiaľ, títo dvaja, aby ho zachránili. Ale NATO v tomto roku najvyšší soviet vydal uznesenie, že zahraniční ľudia žijúci v Rusku musia prijať štátne občianstvo a keď ho nepríjmu, budú vyhostení. Tak sa na jeseň 1938 vracia Štefan Dubček s Alexandrom po 13,5 roku strávenom v východnej zóne späť do Československa alebo na Slovensko. No a samozrejme ja ako i učeň, robotník, strojný zámočník a tak, prišiel som do tohoto obdobia 38. a 9. roku. Antisemitizmus nastúpal, zvôľa, násilie, ale aj nespravodlivosť taká, kde bola vnúcovaná cudzia moc. K najvyššiemu, aby mu poďakoval za to dobrodenie, ktorým požehnal vojnu. 14. marca 1939 vznikol slovenský štát, úzko prepojený a spolupracujúci s fašistickým Nemeckom.
Keďže boli zapojení do protifašistickej činnosti, Alexander Dubček vstupuje ako 18,5-ročný do komunistickej strany, pretože chce sa zapájať, sa roznášať letáky, zvolávať schôdze a podobne. Voláme celý národ do zbrane a do boja proti našim odvekým nepriateľom a ich tunajším prisluhovačom. Aby si všetci Slováci mohli v slobodnej Československej republike zriadiť život podľa vlastnej vôle. 29. augusta 1944 vypuklo Slovenské národné povstanie zamerané proti nemeckému fašizmu a ich domácim prisluhovačom. V tom 44. roku išli obidvaja do povstania. No tam jeho starší brat padol, Šaňo bol 2 razy ranený a keďže tých možností liečiť sa bolo málo, tak sa vrátil z povstania Alexander Dubček. Liečila ho tá budúca manželka, teda žili u tých rodičov a tam sa vyliečil. Ich to veľmi zblížilo a rozhodli sa, že teda sa zoberú do sobášia. Svadba sa konala v roku 1945 v Trenčíne. Ešte sa zachovala svadobná fotografia. V krojoch sa svadbili, ako sa hovorí. A usadili sa tiež v Trenčíne. Alexander Dubček začal pracovať vo fabrike na liehovárínskej fabrike, údržbár a technik. Chceme túto krízi řešiť ústavne, demokraticky. Navrhujeme, aby za odstoupivší ministry byla vláda doplněna novými lidmi. Keď sa komunistická strana po februári 1948 dostávala úplne k moci definitívne a budovala si svoj aparát a hľadala funkcionárske kádre, tak sa obrátili na Alexandra Dubčeka. A ve vítězné národní revoluce. Dostal ponuku z okresného výboru strany, aby nastúpil k ním za politického pracovníka ako profesne. Čiže on bol dosť taký ako zapálený za túto myšlienku a zúčastňoval sa všetkých tých budovateľských programov, ktoré vtedy boli nastolené. No a tam on aj získal, povedzme, istú dôveru, alebo na seba upozornil, že to je človek, ktorý ako je schopný. No tak potom samotná strana ho tak ako si posúvala dopredu, až na koniec, až na to najvyššie miesto. Ale to všetko malo len svoju postupnosť. Nebol to ten starý typ partajníka, ktorý prešiel nejakou školou Kominterny, kde všade hľadali triedneho nepriateľa, nejakého záškodníka. On bol dobrosrdečná povaha a mal v sebe z rodičovského prostredia náchylnosť k vizionárskému pohľadu na život. Ako sám hovorí, strana to hovorila veľmi jednoducho. Poďte robiť, buďte disciplinovaní, vybudujeme socializmus, sociálnu spravodlivosť. A on úprimne tomu uveril a teda išiel do toho. Keď už teda prebral na seba tú zodpovednosť, že teda ide sa pokúsiť o tú svoju víziu, o ten spravodlivý, sociálne spravodlivý život, tak potom sa dal do toho s plnou vervou, ale aj očakával výsledky. A v tom je ten prvý moment konfliktu medzi ním a tou straníckou a politickou realitou. Tu nás sa rozšíril ten kult osobnosti, tu sme stavali pamätníky obrovské Stalinovi. Volačo som prežil aj tu v 50. rokoch, vtedy, keď Čem Slánský a iní to boli zradcovia, čo nám, mladým ľuďom, ja som vtedy v tom 48. roku robil vo fabrike ako robotník, ako zámočník. A nešlo ako si do hlavy. Proste tá konfrontácia toho praktického života i s tým, čím som sa ja učil, to sa dostávalo do jakéhosi postupného rozporu. V 50. rokoch boli v Československu nezákonné politické procesy. Množstvo nevinných ľudí bolo odsúdených. Telesnými, tak psychickými. A nič
nebolo pravdy z toho, čo sme vypovedali, k čomu sme sa priznávali a na základe čoho sme boli aj odsúdení. Napríklad jedna pani sa na ňoho obrátila s prosbou, jej švagor bol povereníkom Slovenskej národnej rady za demokratickú stranu, odišiel na západ po februári 1948. Oni boli prenasledovaní. Jej muž, teda brat toho povereníka, bol lekár, chirurg, dokonca mal chirurgickú nemocnicu za povstania. A teraz ho jednoducho niečoho obvinili a deložovali ich z bytu a nemali prácu. To bol 51. 52. rok. Pani išla za Dubčekom a Dubček v tých regionálnych miestnych pomeroch pomohol. Čiže nevedel naprávať nejaké krivdy alebo regulovať politiku makro, ale v tých drobných súradniciach, kde on pôsobil, tak veľmi sa o to snažil. A v 54. ho vybrali ako schopného funkcionára na školenie do Moskvy. A tam nastal proste obrovský taký zvrat u ňoho, pretože po príchode Chruščova v Rusku bolo veľké bezvládie. Otvárali sa archívy, všetko, vracali sa z gulakov ľudia a tak ďalej. A teraz, keď prišiel Chruščov s tým odvážnym programom likvidácie kultu osobnosti a všetkých tých dôsledkov negatívnych, tak to bola šanca veľká, ktorá bola v zhode s jeho názorom, ktorú mal akoby pod pokrievkou a teraz cítil, že je to vhodné obdobie, kedy treba brať do úvahy tieto zákonitosti spoločenského vývoja. Toto Rusko ho tam generálne zmenilo. Generálne. On sa vrátil ako človek, ktorý chce robiť reformy, chce robiť ponovom to, čo chcel Chruščov a tak ďalej. On sa vracia ako človek, ktorý sa poučil, niečo naštudoval, ale zároveň vie, že treba hľadať nápravu. Alexander Dubček v roku 1960 začal pracovať v Prahe ako tajomník UVKSČ pre priemysel. Ten pohľad sa mu teraz stáva pohľadom istým celostným a z toho sa mu aj jaksi ponúkajú isté celostné, neparciálne závery alebo východiská. Tie boli v tom, že by bolo treba obnoviť viac kontakt so západnou Európou, že by bolo treba s ňou viacej obchodovať a že treba hľadať nové impulzy v domácom prostredí, pretože ekonomika síce ako tak existuje, ale začíname zreteľne za západom zaostávať. Na druhej strane ešte viacej zaostávalo Slovensko. To vyrovnávanie zreteľne nemalo ten priebeh, ako sa v propagande sľubovalo alebo hovorilo o tom. Tak žiada od Antonína Novotného viacej investícií pre Slovensko. Začína sa dostávať s ním do rozporov. Čiže nielen kvôli ekonomickým problémom v celku, ale aj kvôli Slovensku. A Antonín Novotný, aby sa ho zbavil, tak ho posunul do funkcie prvého tajomníka UVKS v Bratislave. Mal on kratučký prejav, keď ho zvolili. Povedal, že bude asi robiť nejaké zmeny, že sa bude musieť vrátiť k histórii komunistickej strany, bude musieť odstrániť všetky tie neduhy, ktoré sa tu narobili. Vtedy som sa prvý raz stretol s ním ako politikom, ktorý má svoje vidiny. Ak chceme, aby naše národy niečo znamenali, potom sa to musí diať činmi, ktoré budú trvalo provokovať predovšetkým k životu. Použili tú retoriku ako funkcionára, to sa nedalo vyhnúť, ale už tam bolo cítiť nové prístupy, už nový pohľad. On sa už dokázal zmieniť o veciach, ktoré neboli zvykom u politických činiteľov. Hlavnou myšlienkou toho jeho prejavu bolo rehabilitácia. Rehabilitácia následkov kultu osobnosti. No a to samozrejme privítal všetci ľudia, ktorí tomu rozumeli vtedy,
tak to považovali za nový prúd, za novú etapu prakticky. I rezolúcia Ústredného výboru Komunistickej strany Československa o preskúmaní kritiky buržoázneho nacionalizmu vznesenej na 9. sjazde z decembra 1963 vyvolali zdravý ideový ruch. Tých buržoáznych nacionalistov, ktorých prepustili z väzenia, treba zamestnať, postarať sa o zdravotné prehliadky, ubytovať a skrátka výjsť im v ústretí. To bolo uznesenie. A to poverili mňa. Ja som to robil s veľkou radosťou. Jeho prvý imidž na Slovensku vzniká tým, že prichádza ako ten, ktorý zamieňa skompromitovanú garnitúru Kominterny, ktorá bola spätá s kultom Stalina. Prišli noví ľudia, vzdelaní ľudia a mladí, tak okolo 40-ky. V 65. v televízii, keď ja som nastúpil asi po pol roku, sme vypracovávali novú koncepciu televízie a samozrejme aj jemu záležalo na tom, aby tá slovenská televízia dostala priestor aj cez pražskú televíziu. Lebo na Slovensku ešte nebolo tak veľa divákov, toľko tak, no ale do tej Prahy, aby sa dostali tie myšlienky. Predovšetkým sa organizovala reforma ekonomiky. Dalo sa vyššie pravomoci podnikom. Vytvorili sa tzv. Jednotky, ktoré boli na Slovensku, ktoré riadili priemysel. Alexander Dubček sa začína obklopovať podľa prvého námetu z Prahy vedecko-výskumnou sférou, inteligenciou a samozrejme aj rozhovormi s občanmi. Je prirodzené, že k tomu uskutočňujeme mnohé inštitucionálne zmeny, aby sa ešte viac rozšíril priestor pre maximálnu účasť ľudí na verejnom živote. Nejde len o možnosti povedať si svoj názor, ale o také inštitucionálne formy a záruky, aby sa názory ľudí skutočne zvažovali. On mal priateľov, vedcov, umelcov, ale aj obyčajných ľudí. On sa práve nevyhýbal stretnutiam. To je práve to, čo on robil pre ľudí, to, čo si ľudia želali. Vystúpili vedúci predstavitelia literatúry vtedy s kritikou do trajšej politiky. A to bola jeho zásluha. On ho síce Novotný tlačil, aby urobil koniec s týmito názormi spisovateľov. On to síce oficiálne uznal, ale nerobil nejaké zásahy proti ním. Novotný ho od samého začiatku začal obviňovať z liberalizmu a z nacionalizmu. Z liberalizmu, pretože dáva priestor rôznym článkom a témam, ktoré sa v Čechách tlmili a u nás to kultúrny život prezentoval. V 64. bolo 20. výročie povstania a tedy ešte prišiel naposledy Chruščov na tie oslavy. Chruščov prišiel a s Novotným, ako s prvým mužom v štáte vtedy, v 64. prišli do tej Banskej Bystrice na tie oslavy autom. A išla kolóna auto, za nimi ešte 20 vozov. A Dubček Škrňo, práve pretože s Novotným už vtedy mal rozpory také myšlienkové, tak sedel nejakom 18. či 19. aute. Chruščov pred Banskou Bystricou nechal zastaviť auto, kde sedel s Novotným a utekal dozadu po tej kolóne aut a nejaký 18. voze našiel Dubčeka, vyťahol ho a zobral do tej prvého auta, kde sedel s Novotným. Priamo v strane sa vytvorila skupina, ktorá chcela prevádzať ruské reformy. Reformy Chruščeva, reformy ekonomické. Prichádzali domov aj už mnohí emigranti zo západu. Aj bývalí členia strany, ktorí po roku 1948 emigrovali. Tak tu bola už taká veľká vlna časti spoločnosti, ktorá chcela tieto zmeny. Lenže žiaľ, ten Chruščov padol v Sovietskom zväze a tým pádom aj ten Novotný mohol držať tú líniu
takého starého dogmatizmu. Dneska historická veda to obdobie 63-67 nazýva Bratislavské predjarie. Politika i politici musia byť v určitom zmysle pod kontrolou, aby si ľud mohol urobiť predstavu o súlade či nesúlade proklamácií a činov. On vystúpil na decembrovom pléne ústredného výboru so silnou kritikou novotnovského vedenia. A keď jej usiloval rozdvojenie funkcie generálneho tajomníka od prezidentskej funkcie. A tam vznikli také dva rôzne názory. Na jednej strane ten okruh okolo Novotného, ktorý tie mocenské sily ako mal aj v rukách. A toto bolo Česko, ale Dubček vedel nakoniec oveľa viacej získať spojencov svojej myšlienky aj z radov týchto funkcionárov strany. A on prakticky vyvolal v UVKSČ tú situáciu, že treba Novotného odvolať. Koncom 1. januárového týždňa plénum ústredného výboru komunistickej strany Československa uvoľnilo z funkcie prvého tajomníka Antonína Novotného a zvolilo Alexandra Dubčeka. A my sme prijali tú voľbu Dubčeka veľmi spontánne v ústredných orgánoch. V 68. roku, keď už bol vo funkciu generálneho tajomníka. A tam sme sa osobne už aj tak bližšie spoznali, tam sme si pohovorili, ale celkom o bežných ľudských veciach. A tam sa aj on prejavil, a vôbec nie ako nejaký funkcionár, alebo čosi, ale ako jeden radový človek, ktorým ste sa stretli a mali ste s ním čo povedať. No ja som tam húpal svojho syna v záhrade, ich na húpačke, malého syna som mal asi 3-4 ročného a on sa ujal tej húpačky a húpal mi toho syna. Medzi tým sme sa rozprávali o stromoch, o kvetinách. On bol veľmi ľudský človek, taký príjemný, on nemal problémy. On keď sa zasmial, jeho úsmev, to bola nádhera. Vedel si aj na ľudí, povedzme, ktorí ho kritizovali, on vedel úsmevom odpovedať a takto si získavať. V apríli 1968 bol schválený akčný program, ktorý obsahoval ciele obrodného procesu, to jest Pražskej jary. Musíme realizovať úlohy tohoto programu, aby sa tak naše zámery potvrdené skutočne celonárodnou diskúziou postupne menili na skutočnosť. Akčný program proklamoval také body ako podpora malému a strednému podnikaniu, uvoľnenie hospodárskych vzťahov so Západom, definitívne odstrániť cenzúru, obnova mnohých cirkví. Chryzostom Korec bol vtedy pustený z väzenia, hoci nie na dlho, ale pustený. Rehabilitovaných bolo 35 000 nevinných obetí, rehabilitácie pokračovali. Bola začatá príprava na ekonomickú reformu, nastolení sa otázky ako vzťah, plán a trh. To heslo obrodného hnutia ľudská tvár, že to nebola nejaká prázdna veta. To bol veľký humanný zmysel celého tohoto diania. Desiatky a desiatky tisíc ľudí za to krátke obdobie sme stačili rehabilitovať. Pravda, Sovieti o tomto všetkom mali ako informácie. Takže to ich netešilo, pretože strácali tu svoje zázemie. Stretnutia v Drážďanoch, list z Varšavy, Čierna nad Tisou, Bratislava. To bola séria nátlakových akcií, ktorá mala prinútiť Alexandra Dubčeka a jeho spolupracovníkov reformátorov, aby zastavili obrodný pohyb. Ale neúspešne. A tak im zostali len domáci dogmatici, ochotní výjsť im v ústrety. Brežnev sa rozprával s Dubčekom, takže mu tykal. Hej, Sáša sem, Sáša tam. A Dubček Brežneva oslovoval tak, že mu vykal. A oslovoval ho ako generálny tajomník. Takže už tam bola nerovnosť, ako s takým chlapcom nejakým. Bola historická šanca
A tak čo mali sme povedať, nejdeme do toho, národ ticho, budeme čakať, čo nám povie veľký brat, alebo začneme robiť pomaly reformy a presvedčíme aj ich a získame ich na svoju stranu. On vedel, že ho oni budú tlačiť do úzkeho, ale celkom sa mu nechcelo veriť ešte, že siahnu až k takému drastickému zásahu k okupácii. 21. srpen. Vojska 5 zemí Varšavské smlouvy vstupují na naše území. Všichni pryč z domovů, opuste byt. Před smrtí ochrání jedině klid. Především občané, zachovat klid. Matky a děti, vy musíte žít. Vláštěnky, vlastně a děti a klid. Starci a matky a muži a vojáci. Zbývá jen minuta, zachraňte děti. Zachraňte život. Slunce, tráva, moře, ne, já nechci umřít. Já nechci. Okolo 5. ráno prišla kolóna aut, ktorá obsadila budovu, vtrhla do miestnosti. Chystal sa ten revolučný tribunál, ktorý mal týchto ľudí postaviť pred súd a okamžite riešiť a popravo. To bolo takto pripravené. Černík ešte kričal, Sášo, s Bohem už sa neuvidíme. A on mu kričí, neboj sa, ešte sa my uvidíme. Len treba ísť ako s hypetou hruďou, aj na smrť. No ale čo sa dialo v celej našej zemi, tie protesty tých mladých ľudí, ktorí šli do ulic a tak oni videli, že z toho bude jeden strašný masaker a jedna medzinárodná strašná dramatická udalosť. Tu boli v tom období iba dve mocnosti, Spojené štáty a Sovietsky zväz. No a oni rozhodovali vtedy, ešte tie iné štáty neboli také silné, takže oni vlastne rozhodovali o tejto zemeguli. Johnson mal vraj len dve poznámky, keď mu Dobrinin, sovietský veľvyslanec, oznámil, že vstúpili vojska, že aby sa v tomto konflikte nepoužila ani len lokálne a takticky atomová nejaká zbraň a aby záujmy amerických občanov neboli dotknuté. Dostal uspokojenú odpoveď, odišiel na svoj ranč a bolo, ako sa vraví, u Vericha po vtákoch. Keďže protesty ľudí doma neprestávali, Brežnev pristúpil na rokovania v Kremli. Dubčeka sa snažili prinútiť k tomu, aby akceptoval okupáciu. Dubček odmietal. A tak mu predložili návrh svojho protokolu, ako ďalej v Československu. Rokovania boli zložité. Po určitých ústupkoch Brežneva, a aj aby sa predišlo hrozbe násilia, bola väčšina reformátorov ochotná tento protokol akceptovať. Dubček ho podpísal ako posledný. Tým, že som ja od začiatku dal znať, že ja na tom protokole nebudem ani pracovať a že ho teda ani nebudem podpisovať. Tým som ja vytvoril atmosféru, že toto moskovského protokolu, všetky tieto 4 alebo 5 kľúčových vecí sa tam nedostalo. Vydobili síce to, že tam není povedané, že bola u nás kontrarevolúcia. Nebola tam kritika akčného programu. Ale to, že tam boli niektoré kádrové zmeny odsúhlasené a že tam bola naznačená teda prítomnosť sovietských vojsk, to dávalo vlastne Sovietom východiskovú bázu. A keď mal možnosť s Brežnevom medzi 4 očami sa zhovárať, už po podpísaní toho moskovského protokolu, keď mu povedal Dubček asi také nejaké slova, že či si je vedomý, že čo sa stalo v našom národe po tomto vstupe. A Brežnev mu odpovedal tak, ako medzi tými zubami, skoro jednou vetou. To vše bude zabito. Akože sa na to všetko sa zabudne. Nezostáva nám v ťažkej situácii nič iné, ako napnúť všetky sily, všetok rozum, aby sme v ďalšej práci skutočne obstáli. Nezahynie národ, v ktorom sa každý dokáže riadiť tak svojim rozumom, ako svojim svedomím. Vtedy nezaslzil len Dubček, ale masy zaslzili.
aj mne prišlo ľúto, že takto dokázali človeka takmer zlomiť. Mal pred sebou dilemu, či má odísť alebo zostať. Pretože ako on sám vravieval, ísť do ozbrojeného povstania aj vtedy, v tú noc, mne osobne nerobilo problém, ale ja mám zodpovednosť za tisíce najmä mladých ľudí, veď už aj niekoľkých postrievali. Ísť od funkcie preč tiež nemám problém a budem radovým človekom a zamestnám sa niekde. Ale veď ja som nejakým ľuďom dodal vieru. Ja som o niečo usiloval. A teraz to mám všetko toho sa zriesť a zahodiť a utiahnuť sa do svojej úlity. To nezodpovedalo jeho náture, jeho povahe. Ani zmeniť kabát, ako potom zmenili Sloboda, Husák, Černík a ďalší, Štrougal. Ani to nebolo v jeho povahe. Takže sa rozhodol pre ten ústupový boj, ako on vravel, kedy sa ešte bude snažiť niečo zachovať z toho, čo sa už dosiahlo. On už bol skreslý, on hovorí to. U veka ešte sú znovu tí ľudia, čo boli tam za Novotného a podobne. Ja už nemám tam oporu. Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. Ani nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ zápasiť a chce niečo. Pri jednom takom rozhovore, keď Dubček povedal Svobodovi, že sa už rozhodol, že sa vzdá funkcie prvého tajomníka, nahol sa k nemu a povedal mu: Sáša, probuch, udelej to. Ja som to už slíbil tomu Grečkovi. Na septembrovom pléne 1969 nepodal seba kritiku, na rozdiel od Černíka a niektorých ostatných, aj skončil členstvo v ústrednom výbore strany. No a potom však nenechali ho na tom mieste, viete, že ho dali do Turecka za veľvyslanca. Mysleli si, že mu umožnia útek do zahraničia. Už sa tu nahromadili proti nemu aktivity, už sa rozhlas, televízia, ja neviem, noviny rozčekali na plné ústa hanobením jeho a takto. To už bola taká príprava vytrieť ho z vedomia národa. Dnes viem, ako som aj tam vycítil, že to bolo obdobie, ktoré by bolo dané šanca, aby som emigroval, aby som ušiel. Poviem vám, mal som tam veľké množstvo ponúk. Ale vtedy práve spustili doma veľkú sprchu, nechal som tam manželku, nie času na to, aby som tu vysvetľoval. Ale ja vám poviem, mal som čo robiť, aby som sa dostal do Československa. Žena až neskoro ako za mnou. Ja som radšej volil nie cestu emigrácie všetkým. Nemám to za zle, ktorí tak urobili. Ale ja som sa musel vrátiť a vrátiť sa pre trest. Bol vylúčený zo strany, zo všetkých spolkov, bol súkromný a musel sa starať nejako o zamestnanie. Požiadal, aby mu dali prácu, ktorá zodpovedá jeho pôvodnej profesii. Tak po vzájomnej dohode nastúpil na západoslovenské štátne lesy, lesná správa Krasňany, kde išiel vo funkcii zásobovača, technika. No ale aj tam boli ľudia, ktorí ho mali na starosti, čo sa týka sledovania informácií. Takže nebol nikdy sám. Alexander Dubček sa v podstate stal väzňom na slobode. Jeho dom bol 24 hodín nepretržite strážený pod dozorom silových orgánov štátu. Keď išiel niekde von na lesnú správu, išli za ním autá, keď prechádzali cez okresy, nastupovalo iné auto, ktoré mu išlo v zápätí, popísal si značky, písal protestné dopisy. Keď išla nejaká návšteva k nemu na Mišíkovu hore, pristúpil k nemu civil a povedal, to sa nehodí, choďte domov po svojom. Celý dom bol odpočúvaný tam z toho jedného domu. Mali tam špeciálne vybavenie technické, ktoré odpočúvalo celý jeho dom. Iba jedno miesto mal hluché a to bola jeho kotolňa. Tam sme niekedy chodili, keď sme si potrebovali nejaké moc dôverné veci povedať. Aj mám jeden otcov televízor, ktorý mu vlastne jeho kolega u lesov
hovoril, no Šaňo, ja ti to dám opraviť. Opravený bol, ešte aj s odpočúvacím zariadením, tak už my sme občas aj s tým televízorom porozprávali. Stalo sa, že niesol vnúča chore v horúčke na rukách, na kramáre. A nečakal, až výťah príde, lebo kopu ľudí tam stálo. On volal po 2-3 schodoch s tým vnúčatom. Ale Eštebák za ním išiel. Až keď dorazil na to poschodie, tak sa otočila a zreval na toho človeka, že za toto vás štát platí, aby ste ma tu nahonili aj s chorým vnúčatom. Nehambíte sa, ale silno, plným hlasom. Takže celý personál nemocnice z tých chodeb a pacienti to vypívilo a všetko sa dívali. A teraz ten vypukol oči a dostal strach, lebo tí ľudia by hovorili, tam trinčovali. Manželka Anka znášala to hrdinsky, ale bola smutná. Tak myslím, že ju tiež tak uťahali s nervami. A napísal veľký dopis na jeseň 74, ktorý adresoval v decembri Slovenskej národnej rade, federálnemu zhromaždeniu. Tento dopis vyvolal veľký rozruch medzinárodný, pretože sa dostal von. V dopise popisuje, ako sa mocenská pavučina EŠTB rozprestiera nad touto skupinou ľudí, ako je on, že sú väzni na slobode, že sme občania druhej kategórie a že na konkrétnych príkladoch ukazuje, ako to prebieha a končí to záverom, že je to porušovanie občianskych a ľudských práv. Ja som nesmel ako lekár pracovať v hlavnom meste. Tiež som tam mal dostatok dobrých priateľov, ktorí mi povedali aj dôstojníci, že kto ma odpočúva a kto sleduje, s kým idem na dovolenku alebo na výlet. Ja som nikdy nebol svedkom, že by prišlo nejakému incidentu voči jeho osobe, že by bol niekto ho urážal, ale skôr boli prejavy sympatie, úsmevov, pozdravov a príhovorov. Keď ho ľudia zdravili na ulici, tak tí ľudia už tých ľudí legitimovali a tak ďalej. Bolo to veľmi ťažké obdobie pre toho Dubčeka. Vtedy sa na základe toho poučenia známeho o mne učilo na školách, na stredných, na vysokých a tak, kam som chcel zaviesť spoločnosť, aký to bol zlý človek a tak. No a tým svojím spôsobom sa to vysvetľovalo i na základnej škole. No tedy tá vnúčka to ako nevydržala, stala a povedala, že to nie je pravda, čo tu vyprávate, pani učiteľka, lebo môj detko je dobrý človek. Miestom mnohých schôdzok bolo to Dunajské nábrežie, pretože vtedy sa ešte toľko nepromenádovalo a schádzavali sme sa väčšinou vo večerných hodinách, keď tu bola prevádzka najmenšia. Mali sme tiež takú dohodu, že keď sa bude blížiť k nám nejaká neznáma osoba, tak sa odpojíme od seba a každý pôjdeme inou stranou. Takto sme tu zorganizovali časté stretnutia v trojici, profesor Kočtuch, pán Dubček a ja. Podmienky, v ktorých Dubček žil, mu pomáhali prekonávať jeho prirodzený životný optimizmus, vzťah k fyzickej práci a rodinné zázemie. V polovici 80. rokov začalo prichádzať k zmenám. Prichádza éra Gorbačovovskej perestrojky. Gorbačov sa presne vyjadroval v intenziách Dubčekových postojov. Medzinárodné oteplovania, zmierovania, ktoré Dubček sakramentsky a s nadšením prijímal. Tak sme tu potom často sedávali, spriadali úvahy, čo ďalej. A jedenkrát, keď som tak prišiel na túto schôdzu sem, tak sme tu s Kočtuchom sedeli a zhora prichádzal Alexander Dubček a už tak chôdzou sa zdalo, že sa až tak nadnáša, že proste ako zvestovateľ nejakej mimoriadnej správy. A naozaj prišiel a
sadol si chlapci, dostal som dopis z Bolone, volajú ma tam, univerzita mi udeluje čestný doktorát. No čo poviete, porozprávame sa, mám ísť do toho, nemám ísť do toho. Samozrejme, že sme drukovali a všetky možné argumenty dávali na to, že áno, že treba, že konečne je to možnosť, aby sme z takých malicherných drobnôstok a drobných bitiek vyšli trošku na Európske fórum. Bolonská univerzita oznámila verejne, že teda navrhla Nelsonovi a jemu tento čestný doktorát. Ozývali sa spoločenské organizácie, politici a údajne veľmi intervenoval za to, aby ho pustili aj Gorbačov. Dubček v prejave, ktorý vyvolal veľký ohlas, znovu obhajoval reformy z roku 1968, odmietol normalizačný režim, vyzýval k humanizácii ľudských vzťahov a prihlásil nás ako jeden z prvých k spoločnému európskemu domu. Pre praktickú politiku to nemalo nejak vplyv na tých, ktorí boli pri moci, ale malo to veľký vplyv na verejnú mienku, na aktivizáciu rôznych skupín, disenských, ktoré videli proste, že ten čas sa asi blíži. Po brutálnom zásahu proti študentom 17. novembra 1989 sa vtedajší socialistický režim rozpadol tak, ako aj v ostatných krajinách sovietskej zóny. Vrátil sa do aktívnej verejnej politiky ako fyzicky dobre komponovaný človek s optimizmom. A november bola jeho druhá nádej. Havel, ktorý teda naozaj nielen rečnil o demokracii, ale aj chcel realizovať demokraciu, ten ho prosil, alebo teda žiadal, aby prijal funkciu federálneho zhromaždenia. Doviedol to federálne zhromaždenie do konca svojho funkčného obdobia v lete 92 tak, že federálne zhromaždenie bez nadsázky prijalo všetky základné zákony, ktoré určovali a mantinelizovali nutnosť transformačného procesu u nás. Sa začal venovať sociálnej demokracii a už nevyvíjal aktivity a bol predsedom federálneho zhromaždenia. Ja, ak som sa takto rozhodol, tak som sa rozhodol preto, že chcem ako si založiť nejaký smer takému politickému hnutiu a dianiu, ktoré skutočne bude mať nadväznosť na demokratický pluralitný systém v modernej západnej demokracii a vôbec ani dnes, ani na zajtra nemyslím na to, či budem v nejakej funkcii. Naopak, ja som vstúpil na takú scénu, ešte jedenkrát vám hovorím, ja vôbec nemusím byť poslancom. Akceptoval, otvorene akceptoval to, čo prišlo, ako sa svet zmenil. Ale zároveň akceptoval, že aj ten svet treba ďalej meniť a že základom je demokracia. A že k tomu trhu treba dať nejaký prívlastok. To na margo toho, že často sa povie, že zradil komunizmus, zmenil kabát. On jednoducho si zadržal hodnoty sociálnej spravodlivosti a solidarity, ktoré ho viedli s tou jeho víziou. A keď totalitný experiment alebo sovietský experiment sklamal a tak sa zachoval aj voči nám, jednoducho prišiel k záveru, že treba to nasmerovať na to korítko sociálne demokratické. Prvá cesta Alexandra Dubčeka do zahraničia viedla do Európskeho parlamentu v Štrasburgu. Nasmeroval aktivity federálneho zhromaždenia na spoluprácu a vstup do európskych štruktúr. Navštevoval mnohé krajiny sveta, rokoval s predstaviteľmi vlád, s kráľmi a všade otváral dvere k obnove hospodárskych a kultúrnych vzťahov. Bol prijímaný s úctou, udelili mu mnohé najvyššie vyznamenania a čestné doktoráty. Keď sa zhoršil zdravotný stav
manželky pána Alexandra Dubčeka. Bolo to na ňom vidieť, trápilo ho to, prežil s ňou pekný život v súzvuku. A keď už bolo najhoršie, bolo treba sa rozhodnúť aj o mieste posledného odpočinku. Prišli sme na Slavičie údolie, bol tu už po pracovnej dobe, ale bol tu ešte nejaký pán, ktorý nás previedol po týchto miestach v okolí. Až nakoniec prišli sme k tomuto miestu a on hovorí, tu bude miesto pre vašu manželku. A on hovorí, no ale zase viete, ono to treba trochu širšie, lebo ja budem tam potom spolu s ňou, keď na to príde. No samozrejme, urobíme väčší priestor a bude to také dôstojné. Na to sa pán Dubček zamyslel a hovorí, no dobre, ale či to nebude trochu také neskromné, keď tu budem ako na výslní pred všetkými, že každý, kto bude prichádzať, bude vidieť, že je tu Dubček, že som tu prvý. A on mu hovorí, no a pán Dubček, keď už na to príde, tak kto by tu mal potom byť, ak nie vy? Alexander Dubček zomrel 7. novembra 1992 na následky tragickej autohavárie, ktorá doteraz nebola uspokojivo objasnená. Ľudia veľmi rýchlo vycítia, že keď politik niečo hovorí, či to aj v tomu verí, či to aj verí a či aj podľa toho žije. A táto symbióza, ako hovorím, ako žijem, ako cítim, tak tá sa v Dubčeka prelínala. Na jednej strane, aj keď mal ideály, že sú niekomu na výsmech, na druhej strane vedel veľa vecí aj vnímať, aj predvídať. Len na sebe mu natoľko nezáležalo. Dubček do dejín vošiel ako jedna z najväčších slovenských postav 20. storočia. Tomu nikto už nezobere.